môže človek nosiť čierny pás a takisto výsadu nosiť hakamu, čo je vlastne tradičný japonský odev, ktorý používali samuraji a ktorý sa používa pri cvičení tradičného aikido do dnešného dňa. To znamená, to je ten symbol, to sú vlastne tie čierne nohavice. Štyria z nich pod vedením dvoch nositeľov 10. danu v karate aj v kobudo v tomto roku opäť navštívia Slovenska. Pokračujeme ďalej v programe. Predstavuje sa nám Slovenská federácia karate a bojových umení pod vedením inžiniera Ladislava Klementisa, ktorý má 8. dan v karate, ktorý je medzinárodným inštruktorom okinavského karate a veľvyslancom dobrej vôle Okinavy. Predstaví sa dohromady 8 majstrov sveta v karate, kobudo a sebaobrane. Vek týmu sa pohybuje od 17 rokov do 62 rokov. A pri komentátorskom mikrofóne vítam nášho ďalšieho hostia, mením Jan Dado, ktorý má 6. dan, je 5-násobným majstrom sveta, 3-násobným majstrom Európy a 6-násobným majstrom Slovenskej republiky. Pekný dobrý večer. Dobrý večer. Takže čo nás bude dnes čakať v tejto exhibícii vašej Slovenskej federácii karate a bojových umení? Takže teraz sa môžeme pozrieť na dýchaciu kata Tensho, ktorá je veľmi typická pre náš systém okinavského gožuriu. Je to vlastne demonštrácia použitia vnútornej energie, tandemu, čo je energetické centrum, koncentrácie, síly. Máme ešte jednu takú kata, ktorá sa volá Sanchin. Videli sme pred chvíľočkou predstavenie aikido. A aký je rozdiel medzi aikidom a karate? Dá sa to vôbec rozdeliť? Takže naše okinavské karate je jeden z najprepracovanejších systémov sebaobrany. Jeho kolíska, ako z názvu už značí, je na Okinave. Tento systém v podstate gožuriu znamená tvrdá a jemná škola. Je to systém draka a systém žeriava. Systém draka, to sú tie tvrdé techniky, útočné techniky a podobne, a systém žeriava sú rôzne úhyby, úskoky, kruhové pohyby a tak ďalej. A toto všetko tvorí jednotu. Takže tento boj je v podstate aj tvrdý, aj mäkký naraz. Teraz cvičia ukážku kobudo, pretože okinavské karate má v podstate kobudo ako svoj zakorenený systém. Táto zbraň sa volá sai. Je to trojzubec. Je to poľnohospodárska vlastne pomôcka, ktorú používali niekedy dedinčania. Áno, jej hlavný hrot vlastne blokuje súperovú zbraň a bočné ramená slúžia na zachytávanie, respektíve na odkláňanie proti útoku. Áno, presne. Ináč ten hrot nie je špicatý, ale aj tak je veľmi nebezpečný a saj sa používa aj na hádzanie. Čiže v podstate preto mal bojovník jednu saj vždycky za opáskom, čiže nenosil dve, ale tri saj. Keď jednu odhodil, tak aby mohol mať v obidvoch rukách zase ďalšiu. Sledujeme bunkai. Toto je bunkai, precvičuje to asi 8-násobná majsterka sveta Linda Malíková v kata. Táto kata sa volá Shisochin. Ona urobí zo pár techník tejto kata a ostatní cvičenci v podstate demonštrujú jej význam, ktorý sa volá bunkai. Je to systém blokov, protiútokov, uchopení, hodení na zem. Tu sme videli blok, potom páku na rameno, na lakeť s následným hodením na zem a útokom na zneškodnenie súpera. Takisto sme videli sled techník, kop, úder, protiútok, ktorý končil technikou MP na solar súpera.
Koľko sa musí takáto exhibícia nacvičovať, alebo koľko taký karatista musí sa pripravovať na takéto exibičné výstupy? V podstate my sme to nacvičovali asi 3 tréningy, pretože toto je súčasť nášho tréningového cyklu, takže títo účinkujúci nerobia nič nové alebo nič neobvyklé. Toto sa používa aj v tréningu, akurát to bolo treba zladiť do určitého systému a vidíte, že súťažiaci, vlastne účinkujúci nemajú s tým žiadne problémy. Teraz je zase kobudo, táto zbraň sa volá Bo. Môžeme tam vidieť napravo Henricha Kreuzera, ktorý je majster Európy v tejto disciplíne. Treba povedať, že Bo je vlastne základnou zbraňou okinavského kobuda. To sa začína. Takto na Okinave je to tak, že najprv sa začína karate. A kobudo je vlastne, má tie isté systémy a princípy, len musíte už držať v ruke nejakú zbraň, ktorú musíte ovládať. Takže princípy sú také isté, jak pri karate, akurát musíte získať zručnosť ešte s niečím v rukách narábať. Bo sa začína učiť ako základ, ako prvá zbraň. Aké sú potom tie ďalšie zbrane? Potom ako druhá je Sai, tretia je Kama, to sú kosáky, štvrtá je Eku, to je veslo, a piatá sú Timbe, to sú vlastne také oceľové tyče a taký štít. A teraz nastupujú tiež majstri sveta Ľudka Klementisová, 5-násobná majsterka sveta, 4-násobná v kata a 1-krát v self-defense, čo je sebaobrana. A Marek Birtus je tiež viacnásobný majster sveta a tiež majster sveta v self-defense. Takže teraz ukazujú v podstate ukážku self-defense. To sú praktické aplikácie techník karate. Žije to, končí to hodením súpera na zem. Inak v tomto týme stojí za zmienku, že je ešte aj pán Šebej, ktorý je zakladateľ slovenského karate, a pán Divinec, tiež ktorý je zakladateľ slovenského karate. Čo sa týka histórie vášho klubu, respektíve Slovenskej federácie karate a bojových umení, odkedy teda funguje táto federácia? Tak, koľko má členov? Táto federácia má vyše 500 členov a funguje, v podstate založila sa až v 90. rokoch minulého storočia. Takže Aikido je ako príroda sama. Premýšľajme, ako môže orol lietajúci vysoko povedlivý schopný chytať